Príjemnú nedeľu všetkým fanúšikom ľadového hokeja. Želám z Prešova o malú chvíľu. Budeme sledovať zápas medzi domácim HC 27 Grotto Prešov a Slovanom Bratislava. Pôjde o meranie síl 9. kola. Beňo a znova Gakulinec. Nikita Bezpalov neudržal puk vo svojej lapačke, ten iba po červenú čiaru. Tu je odpoveď hostí a prvá chyba v prešovskej obrane, znamenajúca gól. Piatá minúta. Preinsinger to skúšal individuálne cez dvojicu domácich bekov. Nepochodil. Lukošik prihrával spoza bránky. Charbonneau, teraz Krasničan. Prihrávka pred bránku, Charbonneau nie. Tak práve Krasničan zakončoval po prihrávke Čacha spoza bránky. Rozhodol sa pre kľučku a urobil dobre. Zbavil sa Jokinena. Už Viktor Fekiač a pôjde Prešov dopredu. Bakala. Už hráme 5 proti 5. Toto bola príležitosť, ktorú nevyužil Žilka. Ten na pravú stranu, Kytnár sa pekne zbavil protihráča. Už posúval na modrú čiaru Sersenovi. Gachulinec medzi kruhmi. Zigo, ktorý zakončoval. A potom ešte Matoušek bol dôrazný. Ale tam si bránil svojho brankára jeden z Prešovčanov, čo sa potom Tomášovi Matouškovi nepáčilo. S protihráčom protiútok domácich Krasničan, lenže ešte možnosť domácich. Čacho, prihrávka pred bránku, Charbonneau, Jonathan Charbonneau, 3 minúty 47 sekúnd pred koncom prvej tretiny rozjasal domáce publikum. Vyrovnané 1-1, autorom gólu. Už Kytnár. Príležitosť hostí. Kytnár. A Bezpalov. Ešte Sukeľ a tak, sledoval som akýsi náznak. Zatiaľ je z toho iba akési obliehanie hostujúcej branky. Šimun pôsobili niekedy tu v Prešove. Charbonneau tesne vedľa, práve Žrde. A ďalší projektil, ale mám taký dojem, že bol zasiahnutý iba Šimun stojaci pred brankou. Gól! Tak, Čacho, nakoniec to bol Čacho, ktorý tečoval strelu Sikoru. Tak, každopádne to bolo v presilovke. Dvadsiatá štvrtá minúta. Jeho strelu neudržal Bezpalov v lapačke. McKenzie gól, vyrovnané. Tak, rovnako v presilovke. Dokázali skorovať aj hostia. Bezpalov iba vyrazil pred seba. Toto bolo nedôrazné vyhodenie podaní domáceho celku a toto je gól na 2-3. Tridsiatá druhá minúta. Slovan po druhýkrát v zápase vedie. Pekný zákrok Bezpalová. Tí starší si dozajista pamätajú na Turan. Halama. Magdolen Halama iba na pety. Toho ale odzbrojil Gachulinec. Znova Gachulinec. Prihrávka pred bránkou, ešte možno Slovana. Pri ňom Gachulinec, Charbonneau bude strieľať, alebo
Tak, zatiaľ manevruje s pukom, puk prešiel naprieč bratislavským brankoviskom, ale Zagrapad nezakončoval. Pri ňom Majer. Príležitosť, ktorú mal Čacho. Prišiel o puk. Má ho Zagrapan. Turánova príležitosť. Ale zbytočne prišiel o puk. Bez palov na dvakrát po zakončení Valacha. Šimun. Gudlevský vyrazil iba pred seba. Stále Jan Sikora individuálne. Obišiel bránku. Prihrávka na Turána. Tretíkrát v krátkom časovom slede. Šimun. Pavil tesne vedľa. Stále Jan Sikora. Rajs. Jeho nahodenie. Tu Gacholinec. Matouškova strela a bez palov. Pozorný. Jeden. Rajnoha je na ľade. A možno pol sekundy po návrate Rajnohu na ľad Michal Sersen strelou z jaľky spred modrej čiary. Dáva štvrtý gól svojho mužstva. Domáci prehrali s bratislavským Slovanom 2-4.